Čau, vítam vás Hunter pri tomto tu gameplay na hru Call of Duty Black Ops Multiplayer. Musím opravdu istiť, že nejsem v tom až taký dobrý. To je vôbec dobrý. Kill, konečne. Mám na niečo. OK, tak. Tak to bol rýchly kill, docela teda. Sorry, ale ja to neviem hrať tak ako... no vidíte, sú faily. To neviem hrať, tak to máte, no, docela. OK, asi aspoň. Aspoň ma nebude dominovať, OK. On ho pekne dal. Som mŕtvý. Ja ako vždy. Máme granáda. Ten takého hodíme. Jo, asi aspoň. Jak? Kalypso teda, sorry. Skoro som zabil Kalypsa, ale Kalypso je pso. Ty kokos. Vidíte tie faily, ja to docela rozlamím, ale toto chcem mať informačku vám dopovedať. Prečo som nenatáčal ten Dishonored už ďalej, lebo za A už som musel ísť preč, za B sa mi to vzal odhentať a mňa to docela doštvalo. Takže viete už príčinu, prečo som to vypol, ma to docela doštvalo a som musel ísť preč, takže som to rýchlo tak urýchlil, ako keby. Ale budem to zase musieť celé prichádzať, takže... sakry, čo sa nedá hrať. Ja si chcem byť moju AK-74. No, tak sme si teda pekne pohrali. Level 18 a neviem ani strieľať, ty kokos. Asi zmením server, ako vidím. No hej, zmením server, jak to vidím. No. Zmením server. Ja mám teda svoje, ja by som dal tento, tento RI napríklad. Ten není až tak zlý, ten je myslím, že tiež Team Deathmatch, a to som teda klamal, ale to nie tak niečo. Ideme na SNK, je to HC, neviem, že to za mod, ale uvidíme. A viem, že to je polský server, takže pozor na mňa. Neviem, čo by povedať, že proste som rád, že kúkate niektorí moje videá, proste mi to teda pomáha ako psychicky, tak i fyzicky. Vždycky každý deň rád prídem domov a zahrajem si to kotko. Ale asi som sa nemal ísť, lebo tu sú lakery jak svinia. OK, že som sa na ní išiel. No, vidíte, prvýkrát ma zabili v pohodička. Cigáro, prečo ne? Ale to nezabijete na ranu, takže to je to asi najlepšie. Vidíte, ma zabili zase na ranu. On má zlatého toho. Nechýva prečíť. Tak, dali sme jedného. Sakra, dozadu, zopredu. A mohol som ich dať. Trik 3. Pre mňa je to docela dobré. Pre vás to môže byť, že málo, ale pre mňa je to dobré. No má to za chvíľu srdíčku. Tak. OK, môžeme ísť teda ďalej. Hľadáme teraz na priateľov. Je tam ich jak. Tam ich jak hadov. Ideme.
Vidíte, nedá ani jednoho, jak som hovoril teraz. Si v hlave som si teda hovoril. Máte jednom? Tak. A môžeme ísť teda ďalej. Zase sa tam skúknúť, lebo predsa nechcem. Ešte ďalší kill. Tak, granáda. Jak? Môže iba tak. Nevadí. Proste lamím to. Mne to je jedno, sorry. No, bohužiaľ som lamal. Tak, sorry. Keď vás to nebaví, tak to hneď vypnite. Pretože toto je taký lamerský diel a to je iba taká keby informačka pri lamovaní lamerskej chvíľke. Tak. A po 100 rokoch ďalší kill. Tak. Tak, tento Linosagen som ani necelý. Tak. Ja boha. To sa prestáva baviť. Rage v priamom prenose, ti to iba tak poviem. No, Rage v priamom prenose. Fakt skvelé. Wow. OK, no. Toto bolo také super kolo, že som až toľko kilov dal, ti poviem 4. Teraz myslím, že si dám ešte jedno kolo a to už asi bude všetko. IP tých dvoch serverov budete mať v popisku videa. Ja na to teda nezabudnem. Dávajte lajky na môj Facebook page. Sorry. Ja som zvyknutý, lebo sme boli v škole prírode. No, prečíc. Na škole prírode, ale na takom turňovom výlete v horách, ty kokos, ako nebavilo ma to vôbec. Ešte, že už som doma za kompom. Si mám famasku a môžeme ísť teda na to. Najlepšia mapa je tu akurát, pre mňa teda, ale viem, že Eurosalom, tak to máte jedno. Takže aj tak to budem. Mám za sebou 15 hodín tvrdého hrania z Ghostka. Takže keď si budete chcieť so mnou zahrať, tak to budete mať teda môj Steam máte v popisku videa, no v každom videu v popisku videa. Kebyže to sem keď nedám, tak si to VH. Tak to bol wallhack. Ja by som ešte nič nehovoril radšej. OK. Kde máme tých nepriateľov. Ale že som si chcel dať nejaký ten kill. No, to som si nedostal. Jak môže vedieť, kde som? Môže niekto povedať? Sorry, že sú to také vážne tie... Že som taká lama v tom, ale bohužiaľ nič sa s tým nedá robiť. Ja som tu dlho som tu nebol predtým. Na tejto mape si musíte vážne že kryť zadok a predok.
Ani už nemám nervy, všetci majú zlaté blbosti, a nemám jediný takéto blbosti. Ne. By to nechcelo zabiť. What? Ako, viete, on mi zabil... What? Vážne sa za to lamerské blbosti, ale to nejde. Nepočuli. Sorry. Ale no tak. OK, už teraz som sa vážne že naštval. Odkedy do Black Opska pridali psov, mi povie niekto? Ja som myslel, že to bolo v Ghostku, a ne už je v Black Opsu. No, First Blood, jo. Akože u mňa First Blood. Nech je to asi 200 blood. Tak. Aha. Blood with luck. Jak to bol luck, kámo, ja som mal teraz luck. Až 2 killy mám. No. Ešte mám asi takéto 2 kola, akože ešte neumrem. A teda to už vypnem, lebo predsa už je 12 hodín večer, tak viete. A ešte jeden dáme. Prečo ne, teraz už to ide vážne, ale teraz už to ide pod... Teraz už ide o všetko, teraz to musím dať. Keď cítil sa na neho. Jen blbý, plastíky a sa teším. Ktorý v živote nedám ten kill, ale za to zomrie snelec. Čauko. OK. A ja už to asi lídnem. Tu už není nikto zabíjať skoro. Tu nikto není. A táto mapa je šikovná blbá. Keď som hovoril, že mám rád, ale ona je na nič. Taká veľká. For fun beat. Ale díky, čo tu máme, čo tu máme. No tak nič, no, to je hento. Tá blbústka. Tak, vlastne tá blbústka je to. Wow, tento si ich tu zrovnal na ránku. What the luck. OK, tak pôjdeme taký parkour skill. Matrix, a ja ich prekopím dozadu. To je vážne, že hnusný camper. Tak teda vidíme sa pri ďalšom diele z Black Opska, ale už iba single player, lebo multiplayer v živote si nezahrajem. Tak zase čus. A, ešte jedno kolo dám. Keď už som sa spavnul, do ktorý som hovoril. Aj tak ma hneď zabijú, tak to je jedno. Koho tu zabijú? No, 3-11 je... Lama, ja som lama.